Eľo Haveta patril k tzv. Štvrtej generácii slovenských filmových režisérov, ktorí študovali na pražskej FAMU spolu s Jurajom Jakubiskom a Dušanom Hanákom. Títo režiséri vstúpili do slovenskej, respektíve československej kinematografie na konci 60. rokov minulého storočia spolu s Milošom Formanom, Vierou Chytilovou, Ivanom Paserom, Jiřím Menclom, Jaromilom Jirešom a Pavlom Juráčkom. Takzvaná zlatá éra slovenskej kinematografie 60. rokov minulého storočia priniesla hoci len na krátky čas oslobodenie umenia od politických zásahov a byrokratickej kontrole filmovej tvorby v znárodnenom československom filmovom priemysle. Režiséri, ako boli Haveta, Hanák a Jakubisko, kládli dôraz na tvorivú stránku filmu, na hru a hravosť ako spontánne aktivity, ktoré pomáhajú človeku prekonať stereotypy a predurčený osud. Ja vám to vy... Zvizdite! Eľo Haveta debutoval celovečerným filmom Slávnosť botanickej záhrade v roku 1969. Haveta už vo svojich študentských prácach na FAMU a vo svojom celovečernom debute skúmal možnosti filmovej formy niesť emócie. Príbeh ho až tak nezaujímal. Návraty a úteky sa stali hlavnou témou jeho tvorby. Kto je? Ja. Už zas? Aj hladný som. Bola to práve tá dichotómia medzi voľným putovaním a túžbou po domove. Človek si celý život myslí, že je slobodný len vtedy, keď nie je s nikým a ničím zviazaný, keď sa môže voľne, bezstarostne túlať po svete. Až vtedy si však uvedomí, že sloboda naozaj znamená mať vlastný kúsok zeme pod nohami, mať svoj domov, kam sa môže vždy vrátiť. Havetu zaujímali obyčajní ľudia, pútnici, žobráci, tzv. Väčší tuláci. Využíval estetiku škaredosti, ktorá bola v silnom rozpore s tedajším politicky predpísaným socialistickým realizmom, zobrazujúcim krásnych ľudí žijúcich v socialistickej krajine snov v Československu. Napriek medzinárodnému úspechu svojho debutu Slávnosť botanickej záhrade, ktorý vterajší kreatív Koliby označil za zbytočný, mal Eľo Haveta doma vážne problémy pokračovať v nakrúcaní filmov. Takmer všetky jeho projekty boli zrušené alebo boli odobrané. Len vďaka vtedy slávnemu slovenskému spisovateľovi Vincentovi Šikulovi a osvietenému producentovi Albertovi Marenčinovi mohol Haveta začať pracovať na svojom druhom filme Ľalie polné. Ľalie polné sú filmovou adaptáciou románu Vincenta Šikulu Nebýva na každom vršku hostinec. Je to vojnový film o ľuďoch, ktorí nezaplatili svoju cenu počas vojny, ale až po jej skončení. Je to film o následkoch, ktoré vojna zanecháva v mysliach ľudí, ktorí ju prežili. Ja to už nemôžem počúvať. Vojna. Stále iba to isté, vojna. Ja už mám všetkého dosť. Ty máš, Šimon, aspoň tú robotu a ja nič. Formálne a dramaturgicky sú Ľalie polné založené na princípe polyfonickej hudobnej kompozície. Sú tu sólové leitmotívy, ktoré sa pomaly rozvíjajú a spájajú do symfónie, do veľkého finále. Jednotlivé scény sa vracajú vo variáciách, prekrývajú sa a opakujú. Vizuálna stránka filmu je do veľkej miery inšpirovaná starými fotografiami z obdobia Prvej svetovej vojny. Sépiový tón je základnou farbou filmu, počas neho sa však mení, zmeny farieb vyjadrujú zmeny nálad. A opäť na princípe polyfonickej kompozície sa všetky farby spájajú do plnofarebného filmu. Ľalie polné sú čierno-bielý farebný film. Hej, slnko nech svieti! Dáš nech sa leje! Pro mne pijú! Prestaň sa vlastne, lebo ťa zhodím, uvidím! Nám živli neublížia, neublížia, my sme ľalie polné. Film mal medzinárodnú premiéru na Medzinárodnom filmovom festivale Benátka v roku 1972. V roku 1972 však bolo bývalé Československo po invázii bratských sovietských ozbrojených síl v auguste 68 pevne v zajatí normalizácie. Ľalie polné mali len veľmi obmedzenú kinodistribúciu a boli rýchlo stiahnuté z obehu.
Havetovi bolo zakázané nakrúcať filmy a bol presunutý do televízie. Elo Haveta bol umelec, ktorý pevne veril v slobodu a nedokázal sa vyrovnať s tým, že ho totalitný režim odložil nabok. Svoj krátky život umelca prežil naplno a zomrel predčasne vo veku 37 rokov v roku 1975.